Ahojte, tak nakoniec som sa rozhodol, že urobím video aj pre československú scénu. Či v tom budem pokračovať, neviem, záleží ako sa vám bude páčiť. Pokiaľ chcete vedieť niečo málo o mne, tak pod videom je link v popise. Ak sa zaregistrujete na stránke eToro, čo je broker a trochu aj sociálna sieť, nájdete tam môj profil, moje štatistiky a portfólio. Investujem cez nich 4 roky a ukážem vám dnes, ako obchodujem ropu a prečo ju tak obchodujem. Toto video je pre takých pokročilejších, takže by ste mali vedieť, že aký je rozdiel medzi podkladovým aktívom, čo je akcia, čo je ETF fond, čo je CFD, čo je ETN, aký je medzi nimi rozdiel. Hej? Takže ak to neviete náhodou, niečo malo si povieme, ale veľmi skratke. Ale zvyšok si nájdete na Google, lebo na Google je všetko, že? Alebo chat GPT vám to vysvetlí. To je tiež veľmi dobrá vec. Dobre, takže ako viete, tak ropa je komodita. Čo je pákový produkt? Je to CFDčko. Ja ešte taká vec, predtým než sa rozbehneme. Taký mikrofón mám, že dosť citlivý, takže keď v okruhu 100 km zašťaka pes, tak to budete asi počuť. Takže si zvyknete časom. Snáď. Dobre. Takže pákový produkt. Pôjdeme najprv so 100 eurami, aby ste videli, ukážem vám výhody, nevýhody aj na rope a potom aj na tom, čo obchodujem. Takže prvá nevýhoda. Je to pákový produkt. To znamená, že obchodujete nie 1:1, ale 1:10. Druhá nevýhoda, dá sa to meniť, ale to vám za chvíľku ukážem. Druhá nevýhoda, momentálne je tu, za to, že otvoríte pozíciu a že ju držíte otvorenú, tak vám momentálne broker bude platiť ako keby pozitívny alebo kladený poplatok. Ale ten sa pri zmene ceny môže veľmi rýchlo zmeniť na negatívny. Takže keď to budete držať dlhodobo a tá cena sa bude hýbať nejakým spôsobom, tak sa môže stať, že zrazu vám tam naskočia poplatky. A to znamená, že vás to bude dojiť, čo je nepríjemné, pretože ak neobchodujete štýlom tým, že pondelok to otvorím, stredu to zatvorím, tak vlastne budete týmto trpeť, ak to chcete obchodovať dlhodobo, alebo to považovať alebo brať aj za nejakú formu investície. A chcete to otvoriť, dajme tomu 1. a zatvoriť 31. alebo to držať 2 mesiace, tak tie poplatky vás budú poškodzovať. Čo nie je moc príjemné. Takže, druhá nevýhoda, poplatok. Ak si zmeníte tú páku na 1:1, tak sa stane to, že váš minimálny vklad bude musieť byť $1000, čo už nie je malý peniaz a neviem, či chcete toľko riskovať. Tretia nevýhoda, keď by sme sa vrátili naspäť, je stop loss. Stop loss je veľmi dobrá vec, čo môže zachrániť vašu pozíciu, ale najnižší stop loss, aký si môžete dať, je 50%, hej, z vašej investície. Čo znamená, že môžete to meniť smerom hore, čiže môže to byť 20%, ale nie smerom dolu. Čiže ak by ste sa rozhodli, že chcete obetovať svojich $100 celých, kvôli tomu, že je tam na trhu volatilita, čo vám poviem, a tu nás si môžete pozrieť, na akej sume by vás to vyhodilo. To znamená, že vy nakúpite na určitej čiastke, momentálne je to 91,31. Rozhodnete sa, že podľa vás vy predpokladáte, že cena ropy by mohla stáť $100, ale kým sa k tej stovke dostane, tak vám to klesne na 86, tam vás to vyhodí a pôjde to možno smerom k tej stovke, hej. Takže to považujem za určitú nevýhodu, že nemôžete nechať ten trh voľne dýchať a ste týmto obmedzení. Na jednej strane je to dobré, na druhej strane to až tak dobre nie je. A až taký veľký rozdiel medzi tými sumami nie je.
To je kvôli tomu, že keď je to napákované, tak ide to 10-násobne rýchlejšie hore aj 10-násobne rýchlejšie dole. Takže si to porovnáme teraz. Najprv vám ukážem, že čo obchodujem. Takže obchodujem NRGU, čo je ETN-ko. Teraz podkladové aktívum, keď kupujete. Podkladové aktívum je váš majetok, vy si to kúpite, vy to vlastníte, hej. CFDčko nie je podkladové aktívum, je to derivát, je to cenný papier, kde sa dohodnete s brokerom, že kúpite za určitú dohodnutú cenu a následne to predáte za nejakú dohodnutú cenu, hej. ETN-ko sa chová, to je tiež dlhový cenný papier, ktorý sa chová podobne ako dlhopis. Ale v konečnom dôsledku aj toto je CFDčko. Takže medzi týmto a tým NRGU nie je až taký veľký rozdiel, ale tie rozdiely vám ukážem. Tu nám môžete na grafe vidieť vlastne to, že je to podstatne volatilnejší produkt, hej, alebo nástroj, ale kopíruje vlastne ako keby tú cenu ropy. To znamená, že keď ropa rastie, rastie aj NRGU, hej. Keď ropa klesá, klesá aj NRGU, ale tie výkyvy sú tam oveľa väčšie, pretože NRGU je napákované už v základe. Ukážem vám, aký je v tom rozdiel. Toto si dáme preč a ideme naspäť sem, aby sme to mali rovnaké. Teraz ideme na NRGU. Tu vám ešte môžem ukázať, aby ste si mohli prečítať. Hej, čiže založené v 2019 v USA, kopíruje ropný index a 3-krát napákované. Áno. Čiže ideme naspäť. Troška si tu upracem. Tak. A zadáme sem rovnaké hodnoty, ako máme pri rope. No aj tu vidíte, že je to zase CFDčko a môžete si to napákovať. Ale vo chvíli, keď to urobíte, tak vám vyskočí poplatok, že budete musieť platiť takisto ako pri rope samotnej. A môžete si nastavovať, teda máte obmedzený ten stop loss, hej. Takže sa vrátime naspäť, lebo už v základe to napakované je, viacej to pákovať netreba, tým pádom nebudete mať žiadne poplatky. Vaša suma môže byť tých 100 eur, hej, alebo keď sa rozhodnete, že chcete mať len 10, tak môžete mať len 10, hej, čiže nie ste nejakým spôsobom obmedzovaní alebo ukracovaní, že tu máte absolútnu voľnosť v tom vklade. Ďalej, stop loss si môžete nastaviť, že dajme tomu sa rozhodnete, že chcete riskovať celých 100 eur, tak môžete, hej, ale nemusíte. Aj tu si môžete nastaviť polovicu. Áno. Ešte raz. Tak, polovicu. A môžete sa pozrieť aj na to, že prečo nám toto tu nesvieti? Skúsime to urobiť takto. OK, no. A už nám to tu svieti, dobre. To som chcel ukázať. Dobre, takže čiste teoreticky. Keď sa vrátime naspäť k tej rope, si dáme pokyn a stop loss. Takže ak by ste to nakúpili tu na tej sume 86, 91 je rozdiel. Hej, veľmi malá čiastka. Keď to urobíte tu na, tu máte 497, to je akože aktuálna, a 248 by bolo vašich 50%, čo je obrovský rozdiel. Je tam veľký priestor na to, aby sa ten trh mohol pohybovať hore-dole, aby tam dýchal. A vy si môžete povedať, že príklad, ja to chcem zavrieť až niekde na $600, ale môže to klesnúť, môže to ísť na 400, môže to ísť na 300 a vás to nevyhodí, hej.
Takže v tomto je tá výhoda, že ten trh tam môže viac dýchať a až tak vás to neohrozuje. Ďalšia výhoda je tá, že vlastne tam nemáte žiadny poplatok, ako som hovoril. To znamená, že môžete to držať kľudne aj rok. Hej? Nejak vás to nebude poškodzovať. A teraz myslím, že od 2024. by mal byť zákon nastavený tak, pokiaľ ide o zdaňovanie, že podkladové aktívum, ak držíte 1 rok a 1 deň, tak nemusíte platiť daň zo zisku. Ak držíte otvorené ostatné cenné papiere, ako sú tie ETN, CFD, deriváty, a držíte ich otvorené dlhšie, teda 3 roky a 1 deň, tak tiež nemusíte platiť daň zo zisku, čo je podľa mňa super, aspoň jedna pozitívna správa v našom krásnom štáte. Dobre, takže toto som vám ukázal, aký je v tom rozdiel, podľa mňa super. Môžete si aj vypnúť stop loss, ak chcete, to je na vás, hej. Takže nejaká voľnosť tu je. Dobre, poviem vám ešte, pozrieme si, kde som otváral ja svoje obchody, aby ste videli, ako to v praxi funguje. Takže tu mám 8.3., 8.13., 15. Kde to je? Si to označíme, že zen hľadáme. Kde sme? Tu sme. 8. Tak 8, 13, 15. Ešte to boli, myslím, 2, 26, 4 a 2.5. Takže 4 a 2.5. Niekde tu. Dobre, takže keď to obchodujem, tak vždy v prvom rade sa pozerám na to, že čo sa deje na rope. To je pre mňa smerodajné. Hej, aby som videl, že kde tá cena zhruba je. A pozerám sa na určité pásma. To znamená, že vždy hľadám oblasť rezistencie a oblasť supportu. Oblasť supportu je väčšinou najbližšia spodná hranica, od ktorej sa cena odrazí naspäť smerom hore. Áno. Ktorá môže byť napríklad tu. Nesedí to vždy na milimeter, ale máte takto smerom odraz, hore, odraz, hore, odraz, hore, hej. Väčšinou sa to vracia k nejakej hranici a potom tá hranica sa zvykne aj meniť. Čiže tu máte zase odraz hore, odraz hore, odraz hore. Rezistencia je to isté, ale z opačného smeru. Hej, čiže to je zase pásmo, kde sa cena odráža z hora smerom dolu. Troška som to tu dal nakrivo, ale pointu chápete. Áno, čiže ak v minulosti sme boli tu na a odrazili sme sa, išli sme dole, tak zase budeme hľadať, alebo to budem hovoriť tak, že ja budem zase hľadať návrat smerom k tejto sume. Hej? To je miesto, ktoré ma zaujíma, že kde by som to potom potenciálne mohol predať. Tú svoju pozíciu. A ešte si pozrieme, toto vyzerá dobre. Takto. Hej. Takže tu nás sa pozeráme zase. Dostali sme sa sem, do toho pásma, odrazili sme sa späť dole. Teraz sa zase vraciame.
a sem hore by sme sa chceli dostať. Hej. Takže idem naspäť na energie U a tu urobím to isté. Hej. Ako vidíte, tu bol odraz smerom dolu, tu sme sa tiež odrazili smerom dolu, tu sme to prešli. Teraz dúfam, že sa vrátime sem, takto, tu sa možno budeme troška motať, dostaneme sa sem hore. A tu je to, ten priestor, kde by som to ja chcel ako keby predávať. Hej. Takže tieto pozície, čo tu mám pootvárané, som chcel tu predať. A ešte vám môžem ukázať také pomôcky, čo používam ako indikátory. Tak. A ešte, ktoré to bolo? Toto. Takže keď sa pozriete tu si to priblížime, tak v období nakupovania ja hľadám zónu, ktorá buď sa dotkne tej zelenej čiary, alebo prejde krížom cez ňu, následne sa vráti späť. Hej. To je oblasť, kde rád nakupujem. Tu máme taký veľmi nepatrný, asi ani dotyk tam nie je, ale tiež dobrá oblasť. A tu dole vlastne ten indikátor mi ešte pomáha, že mi ukáže, že tá línia prešla do spodného pásma, následne sa vrátila. Takže to je pre mňa tu zase stochastik, hej. Že to je pre mňa priestor a keď sa pozriete späť dozadu, tak tu máte zase ten support, hej. Tu raz zase tu cena bola, vrátila sa späť hore, zase bola dolu, tu zase sa vrátila, hej. Vždy sa treba pozerať aj do histórie, že čo sa tam dialo. A samozrejme ešte taká dôležitá vec, že ropa. To je aj trošku taká politická komodita, že treba myslieť na to a sledovať aj to, že čo robí spoločenstvo OPEC+, pretože oni keď sa rozhodnú, že utiahnu kohútik, tak alebo ho uvoľnia, potom je tam spotreba, aká je vo svete, hej. Čiže aj to sú také veci, ktoré treba sledovať, aj to má na to vplyv. Ale teraz keď sa čiste pozeráme len na technické veci, tak tu prejdeme zase do pásma, kde by to potenciálne už by sa to dalo predať, hej, čiže tu na to vidíme, že tá suma sa dostala nad tú červenú čiaru, teraz klesla, čiže teoreticky už tu by sa to dalo predávať, hej, je taká celkom dobrá ústojná suma, ale ja som troška, v tomto prípade troška chamtivý, takže ja som si povedal, že ešte ja tam vidím nejaký priestor na rast, lebo v to dúfam, samozrejme neviem, že či to príde o 2 týždne, alebo to príde o 2 mesiace, ale dúfam v to, že ešte na základe toho aj čo sa deje vo svete, tak mne by sa tu páčilo, hej, celkom, ak by sme sa tam dostali. Samozrejme na to sa pozerám, že teraz tento stochastik je dolu, takže mne by sa páčilo, keby sa pekne vrátil hore do tohto vrchného pásma. Aj tá cena by teda mala pokračovať hore takisto. A tam by som to rád predal, hej. Takže toľko k tomu asi. Rozmýšľam ešte, či som vám chcel k tomu niečo dodať. Ale myslím, že sme si všetko prešli. Dobre. Tak, ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte odber, môžete ho zdieľať a ak budete mať nejaké otázky alebo nejaké nápady na niečo ďalšie, tak napíšte do komentáru a neriskujte, používajte rozum a investujte tak, aby ste mali pokojný spánok. Čaute.